radí. Dnešná noc má svoju moc, tá sa len tak nestratí. Objav môj svet pre každú noc, kde nuda nikdy neplatí. Tancuj so mnou noci krásne, tancuj noci vášnivé. Noc vie vždy nájsť rytmus piesne, čo je hudbou z ríže hviezd. Ten nový sen je letný deň, ktorým iskra preskočí. Keď hudbou znie, len vtedy viem, ako tanec zachutí. Tancuj so mnou noci krásne, tancuj noci vážne. Martuška Križanová, rozohnila. Ďakujem vám, milí priatelia. Roztancovala celú Ľubianku a verím, že aj doma vás všetkých pri televíznych obrazovkách. Martuška, ty máš taký jemný, zamatový hlas a ukludňujúci strašne. Podľa mňa, ty keď sa rozčuluješ, tak to musí znieť strašne kľudne. Ty sa nevieš rozčuliť, povedz mi. Nie. Vieš, ale no skús, to sa nedám. Veľmi krátko. Ja splaním a momentálne sa rozpúšťam. Martuška, vyžlebuj nám ešte jedného výhercu, ktorý si opäť odnesie hudobné darčeky a bude to čísielko, s ktorým ti možno trošku pomôžem. Je to 035 33 75. Ešte raz 035 33 75. Musia ti veriť, lebo ja nič nevidím. Musia veriť, ale budú veriť, že ty to budeš odozdávať. Takže Martuška osobne odozdá darček. Tu je darček pre teba, Martuška. Ten si poď preziať. Ešte raz potlesk pre Martušku Križanovú, ktorej ďakujeme za fantastické vystúpenie, dámy a páni. A výherca nech sa dostaví do zákulisia.